Well, it's time to start the show. Lost my heart and lost my soul. Konečne sme sa vydrbali na Kráľovú holu. Samozrejme lanovkou. Sme tu už na asfaltke. Jedine, že by sme neboli, ale samozrejme sme. Je to trošku skúšak, a mne to nevadí, lebo je to flanelku. Začku medzi nás. No práve, že vôbec není preto, že keď sa niekým má flanelku, všetci majú. Každý. To je pravda. Tentokrát sme sa vo vrcholovej reštike nezdržali, pretože mali plno a bol tam veľmi nepríjemný personál, ktorý by nebol rád, keby nás tu videl. A tak sme si našli takéto pohodlné espresso v závetri. Ja som to úplne vychytal, čarodejný kameň tu mám, tu mám. A dnešné menu je objednaná polka mákovník. Tudy cesta nevede, takže ak kúkate toto video, tak sa nám to podarilo obísť.